Ahojte, vítame vás pri Kamzik Challenge. Dneska si zmerám síly s Lukášom Handlovským, ktorý si stále myslí, že má lepšiu strelu ako ja, ale ja ho dneska presvedčím o opaku. 3, 2, 1. Prvú disciplínu som prehral, ale iba so šťastným, lebo začal som miešať medzi pukmi, čo je vlastne moja disciplína. Popadla mi GoPro kamera a to ma trošku rozhodilo, takže Miro mal viacej šťastíčka. Gratulujem. Ďakujem a dúfam, že ešte to trošku dorovnáš v tých ďalších súťažiach. Dobre, budem sa snažiť. Tak opäť som zvíťazil aj v druhej disciplíne, ale ešte nie je koniec, stále idem naplno a budem sa snažiť čo najviac disciplín dotiahnuť do víťazného konca. No aj už vyzerá, že ti dochádza dých, takže už začínam ja prebrať velenie. Dobre, teším sa. Túto disciplínu som vyhral, ako som vravel, Miro, dochádza ti para a teraz sa presvedčilo pravidlo, že vždycky mi vraveli tréneri, že som ľavý, takže vyplatilo sa to. Dobre vedieť, že máme v týme takéhoto hráča, ktorý môže zahrať aj ľaváka centra, takže som rád, že si prínosom pre celé mužstvo a som rád, že ťa tu máme. No tak ďakujem, ale myslím si, že skôr by som bral post obrancu, pretože to je robota. Čo, tam sa ani človek nespotí cez zápas. Tak presná strela by mi vyšla dneska lepšie ako Lukášovi. A pôjdem asi po tomto za pánom riaditeľom klubu, nech mi dá do peťky nejakých lepších nahrávačov a môžem zabojovať o kráľa strelcov. Ako, nie je to jednoznačné, ja viem dávať goliva, keď tam stojí brankár.
Takže asi preto mi to teraz nevyšlo. Ale gratulujem. Ďakujem. Takže posledná disciplína bola strela z diaľky a myslím si, že sa potvrdila sila a švih, dokonca aj presnosť. Takže som si napravil to, čo som pokazil v tej predposlednej. Takže. Ale aj tak som na Mirane stačil, vyhral 3-2, ja mu gratulujem a dúfam, že sa mu bude dariť. Ja ti dám ešte jednu šancu, aspoň to zrovnať. Ako? Vymyslel som si na teba jednu takú špeciálnu súťaž, takže poďme na to. Čo to bude? Uvidíš, dozvieš sa. Ďakujem za rozhovor. Mirko, tak peknú kule už si na mňa vymyslel a keď som ťa sledoval, tak je vidieť, že to máš natrénované toto. Ale každopádne si vyhral, takže ja ti gratulujem. Ďakujem a je pravda, možno mám viac tých zápasov, čo sa tam motám, takže ale túto sezónu si zatiaľ nastúpil do toho, takže ma asi dobehneš po motaní.